Pekný dobrý deň všetkým. Ďakujeme za úvodný potlesk pre hostí, ktorých zrejme ani nemusím predstavovať, ale predsa len, aby ste si to mohli zopakovať, tak vítam bývalého prezidenta policajného zboru Jaroslava Spišiaka. Zakladajúceho občianske združenie, ktoré sa systematicky chce venovať investigatíve korupcie a vzťahu medzi finančnými záujmami a politikou Toma Nicholsona. A vítajte na tejto debate Aliancie Fairplay v stane Dobrá krajina a ďakujeme Pontisu, že nám to poskytla priestor. Tomovi vychádza koncom júla kniha o gorile. A hovorili sme si, že by bolo vhodné, keby Tom prečítal exkluzívne pre vás nejakú pasáž. Keď sme totiž to pripravovali túto debatu, tak Tom ma upozornil, že minulý rok práve na tomto mieste publikum, ktoré sa zúčastnilo vtedajšej debaty, bolo vlastne prvé, ktoré počulo o spise gorila a vtedy ešte nikto netušil, čo sa z toho vykluje a aký vážny prípad to bude. Takže Tom, kedy konkrétne vyjde tá kniha? Krst je naplánovaný 23. júla, tak ja neviem o týchto veciach, ale tak je mi povedané. Chceli sme vám ukázať exkluzívne aj náhľad na obálku, aby ste vedeli, ako kniha bude vyzerať, ale bohužiaľ z technických dôvodov sa to nedalo, takže na to si musíte ešte chvíľu počkať. Tom, akú pasáž si pre nás pripravil? Aký pasáž? To je pasáž, čo som rýchle napísal potom, ako Lesovský krajský súd zrušil zákaz na tej knihe. A nechcem povedať, že máme čoho sa byť vzdiačný pána Branislava Krála, ktorý to zakázal, ale vďaka nemu tak oveľa viac sa k tomu stihlo napísať. Takže ďakujem vám, pane Krála. Toto je časť, ktorá sa vlastne týka vyšetrovaním gorily, odkedy Ficovej vláde je pri moci. Keď som Roberta Kaliňáka navštívil v jeho kancelárii krátke po voľbách, bol oveľa zdržanlivejší voči gorile, než som čakal. Predsa tá kauza pomohla jeho smeru k bezprecedentnému 44% výsledku vo voľbách a 83 kreslám v parlamente. Tým Lipšic veril spisu gorilu ako autentické, legálne, zdôvodené a dobre zrealizované práci tajnej služby, Kaliňák mal iný názor. Veľmi nie, odpovedal, keď som sa ho pýtal, či veriť gorila ako človek. Bude tlačiť na tajnú službu, aby s policiou spolupracovala? Zase, veľmi nie. Varoval pred vytvorením nejakého precedensu, že by príslušníci SIS mal svedčiť proti nečlenom služby. Zdôrazňoval tiež verziu spisu, podľa ktorej objektívy spravodajského zájmu, teda Haščáka spolu, mali vymyslieť všelijaké hlúposti po tom, ako sa údajne dozvedeli, že ich konšpiračný byt je odpočúvaný. Úplne náhodou táto jeho viera podporovala líniu strany Smer, že tajomník Roberta Fica Fero Hata nebol vôbec v byte, to možno je 4-krát, ako je uvedený v spise gorile, a nevzal od Penty ani korunu na financovanie Smeru. Začal som chápať, ako to bude ďalej s gorilou. Minister nechá týmu voľné ruky, nech pracujú, ale neverí, že spis je pravdivý, a evidentne nebude riskovať ani štipku svojho oprovského politického kapitálu, aby im pomáhal. Dozor robí prokurátor, ktorý už raz dozoroval až do stratená, a teraz hovorí, že vyšetrovanie by mohol trvať roky. Odborný garant Lipšicového týmu Rudo Cádra, podľa nových policajtov jeden z najlepších vyšetrovateľov na Slovensku, bol odvolaný 15. júna 2012. A jeho miesto prezal Milan Tökeli z UBPK za čas Tibora Gašpara. A ten istý Gašpar sa stal prezidentom policajného zboru. Jeden z jeho prvých výrokov potom, ako sa ujel funkcie, bol: nebavme sa stále len o gorile. Vydal aj blog v rámci tvojho projektu vďaka zbierke, ktorá bola, alebo vďaka podpore verejnosti, ktorá bola iniciovaná koncom februára.
a ten blog má titulok, že gorilám sa po voľbách darí. Toto si mal na mysli? Medzi inými zmenami policie, zdá sa, že tá celá policajná garda okolo Tibora Gašpara, ktoré sa starali o tom, že Gorila sa nevyšetrovalo v roku 2009, sa teraz vráti, ale ešte vo vyšších pozíciách, tak máme čo sa tešiť asi. Pán Spišiak, vy ste z policie odišli. Rozhodli ste sa nezobrať ponuku ministra vnútra na inú funkciu a odišli ste. Prečo? Hlavne pokovali tomu, že nechce nikomu robiť Gašpara. Dlho dopredu pozývali aj súčasného prezidenta policajného zboru práve Tibora Gašpara a po úvodnom e-maili, ktorý sme, alebo oficiálnom liste, ktorý sme od neho dostali, že rád príde, ak mu to umožnia pracovné možnosti, nebola jeho kancelária schopná do teraz potvrdiť, že či im vyhovuje konkrétny termín a čas. Čiže aby ste vedeli, bol pozvaný pán bývalý súčasný prezident a chceli sme mu klásť otázky. Takto sa spýtam aj vás, pán Spišiak, darí sa gorilám po voľbách? Ako to Tom povedal? Či sa im darí alebo nie, ja si myslím, že sú v pohode. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Zmeny, ktoré sa udiali v policajnom zbore práve po voľbách a tých výmen bolo naozaj veľa. Sice sa nedotkli priamo Gorilieho týmu alebo vyšetrovacieho týmu, ktorý by mal vyšetrovať túto kauzu, ale zmenili sa v podstate všetci nadriadení tohoto týmu. Čiže ako hodnotíte vy práve to, že síce tým nebol dotknutý a minister Kaliňák hovorí, že kľudne ho nechá pôsobiť pod pokličkou, ale v podstate všetci, ktorí sú nadriadení tohoto týmu, sa vymenili. Tým personálnym zmenám by som povedal vo všeobecnosti toľko, že keď som robil ja personálne zmeny v roku 2010, tak som sa snažil odvolať tých policajných dôstojníkov, ktorí boli dosadení lobisticky, politicky alebo nejak ináč, len nie profesionálne. A podľa mojich poznaní nemali na to, ale práve boli v tých pozíciách. A mal som generálnu pravomoc od ministra, že som si mohol sám určiť, vybrať policajtov, ktorí podľa mňa by zodpovedali tým svojim pozíciám. Bez toho, aby mi našepkávali politici, lobisti alebo kdokoľvek. Čiže základ bol profesia, oddanosť, čestnosť a takéto prívlastky. Títo policajti v podstate, okrem jedného, všetci potvrdili, že som si vybral správne, lebo výsledky policajných činností na všetkých úrovniach, na všetkých útvaroch boli oveľa lepšie, jak kedykoľvek predtým. Čiže profesionálne títo ľudia potvrdili opodstatnenosť byť tam, kde boli dosadení. Teraz viac menej postupne všetkých odvolávajú, napriek tomu, a dosadzujú tam tých, čo tam boli pred nimi, napriek tomu, že majú alebo mali v minulosti horšie výsledky, ako tí moji ľudia. Čiže ich odvolávajú nejak zaujímavo, nie kvôli výslednosti, kvôli práci, ale možno kvôli lojalite, alebo možno kvôli tomu, že niekomu treba vytvoriť pozíciu a preto iného treba z tej pozície odvolať. A čo je úplne paradoxné, je to, že keď som to robil ja, tak skoro všetky médiá to kritizovali. Vrátanie aj prokurátorov, analytikov, novinárov, že robí čistky, že policajný zbor je spolitizovaný, že degradovaný, decimovaný a rôzne iné prívlastky dávali policajnému zboru sústavne a sústavne. Teraz, keď sa to robí, tak teraz ako keby to nevadilo, médiá sú ticho,
experti, analytici sú ticho a tešia sa, že je to tak, jak to je. Vy poznáte prácu policajného zboru zvnútra, dotknú sa tieto personálne zmeny aj práce toho týmu, vyšetrovacieho týmu Korivieho, napriek tomu, že bude nad nimi pokrytka? Pri vyšetrovaní takejto kauzy, jak sa to ľudovo nazýva Gorila, nie je ani tak podstatné, či tých 15, 10, 7 alebo koľko ľudí to vyšetruje. To je dôležitá súhra iných súčastí, iných útvarov, lebo komplexne sa to môže vyšetriť a môže len a nie len nechať to na pár ľuďoch, ktorí v podstate sa utopia v tom, v čom by sa nemohli utopiť, ak by pomáhali ostatné útvary. Vy ste boli vo funkcii, keď sa začalo vyšetrovanie kauzy Gorila. Ministerka Daniel Ličic vtedy tiež aktívne o kauze komunikoval s médiami, organizoval tlačové konferencie a informoval o nejakých čiastkových výsledkoch vyšetrovania, podával informácie. To isté v podstate robili ministri pred ním a to isté robí aj súčasný minister, že sa vyjadruje k rôznym kauzám a k stavu ich vyšetrovania. Je vôbec dobrou zárukou pre prácu vyšetrovateľa polície, ak sa s nimi ministri stretávajú, ak získavajú blízke informácie o tom, čo sa v takýchto citlivých kauzách deje? A ak je vôbec správne, aby oni informovali verejnosť na tlačových konferenciách? Nemali ste tam stať vy? Nemal by tam teraz stať člen vyšetrovacieho týmu alebo prezident policajného zboru? Minister od súčasnej legislatívy je najvyšší šéf na ministerstve vnútra, má právo vyžiadať si informácie o stave vyšetrovania a je potom už na ňom, ako sa s tým informáciami vysporiada. Či sa nimi bude chváliť, alebo či radšej pomlčí, ak je niečo negatívne. Vyšetrovanie kauzy Gorila sme riešili predtým, ako sa zverejnil ten spis, tak aby že sme sa tým jednoducho nechválili, že to vyšetrujeme, lebo v tom čase toto mohlo priniesť pozitívnejší výsledok. Od momentu zverejnenia bola iná situácia a práve bolo potrebné o tom začať hovoriť práve preto, lebo sa blížili voľby a bolo dôležité vnímať a sledovať kandidátov vo voľbách, ako sa k tejto kauze stávajú. To mohlo dávať nejaké indície, smery v tom vyšetrovaní. Čiže preto sa už potom intenzívnejšie o tom komunikovalo, i keď to nebolo veľmi prospešné pre objasňovanie a vyšetrovanie prípadu. Je podľa vás šťastné, že vôbec zo zákona má minister vnútra, čiže politický nominant, člen nejakej politickej strany, ktorá je určitým spôsobom financovaná, má väzby na finančné záujmy, aby získaval také citlivé informácie o vyšetrovaní? Je to vôbec šťastné? Nemalo by sa to zmeniť? Malo by sa to zmeniť. Záleží to od toho vyšetrovateľa, do akej miery informáciu poskytne. Alebo keď poskytne, tak má možnosť podľa nariadenia ministra vnútra napísať, nezverejňovať. A vtedy to ani minister nemôže zverejniť. A toto vyšetrovateľe nevyužívajú túto možnosť? Využívajú. Napriek tomu to ministri robia? Neviem. Niekedy to tam napíšu, niekedy nie. Tom, aké máš ty informácie o tom? Pohol sa po voľbách niekam to vyšetrovanie? Máš ty ako človek, ktorý dlhodobo túto kauzu sleduje a ktorý s ňou je asi najbližšie spojený ako novinár? Máš ty vôbec nádej, že sa k niečomu polícia dopracuje alebo že sa už dopracovala? No možno vďaka tomu, že som hovoril o členov týmu najlepšieho toho, vo februári, tak nie sú úplne ochotní sa o ňom stretať a hovoriť o tomto prípade a no, oni sú veľmi skúpi na slovo vôbec, čo sa týka toho prípadu a to sú troch línie, že ľudia z inšpekcie sú na týme, ľudia z úradu boja proti korupcie a z úradu boja proti organizovanému zločine, UBOK. A UBOK vlastne dáva ten tým svoj hlavný smerovanie a oni vlastne sú tie, ktorí majú všetky informácie, tak je veľmi ťažké rozdeliť, čo sa tam deje, ale vieme, že polícia nesledovala len tie veľmi jasné linie, že spoliehať na CIS, že nech CIS spolupracuje, alebo
naháňať tých hlavných aktérov, že nech oni vykecajú, čo to bolo. Sledovali aj iné linie. A bude veľmi zaujímavé sledovať, či pán Gašpar pokračuje v týchto začatých smeroch, alebo či to nechá padnúť. A viem, mám informácie, že toho policajného týmu, alebo aspoň vedenie policie predtým, než odišli, hovorili s pánom Gašparom, že čo majú nachystané a uvidíme, či tým pokračuje, alebo či to nechá padnúť. Lebo to bude nám hovoriť jasne, že má zámer nevyhýkovať. Prezidentom policajného zboru je pán Gašpar, ktorý bol v roku 2006-2010 šéfom odboru boja proti korupcii a práve on mal možnosť zoznámiť sa so spisom Gorila, preveriť ho, ako vieme, tak ho posunul do Nitry a s argumentom, že ten spis Gorila obsahoval vážne obvinenia proti jednému členovi týmu úradu boja proti korupcii policajtovi Rejdovi a preto ho nemohla vyšetrovať Bratislava, ale bolo to posunuté do Nitry. A že to preverili naozaj zodpovedne a nič nenašli. Ako vnímaš tieto jeho vyjadrenia v interviu, ktoré poskytol v denníku SME pred časom? Ja som nečítal jeho rozhovor, lebo ja už viem, že čo vlastne k tomu povie. Ja som čítal tú správu, tú 10-stranovú správu, čo vyrobili koncom decembra v roku 2009 a hovoril som o tom aj zo skúsených vyšetrovateľov, ktorí hovorili, že to je perfektná ukážka situácii, kde policajti nechcú niečo vyšetrovať. Že prevoláš traja hlavných svedkov a potom len píšeš, čo oni hovoria, ale vôbec sa nekonfrontuješ s faktami, ani nesnažíš hlbšie potom kopať a mali tú spoločnosť Elementa, cez ktorého mala pani Bubeníková dostávať 200 milión korun od Haščáka. No a tam nenájdeš tie 200 milión korun v daňové priznanie, tak preto hovorí, že sa to nepochodilo, ale keď chcete zistiť, či nejakých 200 milión korun boli platení, tak sú aj iní spôsoby, a nie len pozerať na daňové priznanie. Napríklad cez spriaznenú firmu Prosperity Properties, kde robili zisk na tú predaj nejaký halu v Považskej Bystrici v rámci 1 rok. Kúpili za 18, predali za 67. Sú tam momenty, kde mohli niečo chytiť, niečo vyzvihnúť. Evidentne sa aj nechcelo, písali SIS, bude spolupracovať SIS, ne, nebudeme. Perpurejne to bol úplne postačujúci. Odovzdali ten správu, že nič sa nepotvrdilo a dovedenie. A to je spôsob práce pána Gašpara, tak vieme, čo sa máme od neho čakať teraz. Pán Spišiak, bolo to štandardné presunuté vyšetrovanie do Nitry? Alebo to šetrenie, ktoré v tom roku 2007, sú na to dostačujúce argumenty, tak ako ich prezentoval pán Gašpar? Bolo štandardné. Takto sa to v policajnom zbore v podstate robí skoro vždy. Štandardne sa vykoná to, čo by sa vykonať malo, ale nevykoná sa to, čo by sa mohlo. Čiže čo sa to vykonať mohlo? Čo sa v tomto prípade mohlo konať? Mohlo sa všeličo. Problém v celom tomto prípade okolo spisu Gorila je ten, že sa nekonalo hneď v tom roku 2006 tak, ako sa štandardne mohlo konať. Problém je v tom, že blížili sa predčasné parlamentné voľby, v júni mali byť, a viacerým stranám by to mohlo uškodiť v tých parlamentných voľbách. Tak strany, ktoré boli v koalícii, snažili oddialiť identifikovanie nejakých problémov, možno až po voľbách. Nevieme, ako by sa to vyšetrovalo, ak by voľby vyhrali nominanti alebo politické strany pravicové. Možno, že by sa to vyšetrovalo potom intenzívnejšie. Vyhrali to... Veríte tomu, lebo tie podozrenia v podstate išli proti? Ale nemôžeme to jednoznačne povedať. Dôležité bolo, že sa to snažili v tom čase ututlať. Nie.
nespolupracovala tajná služba s políciou tak, ako by mohla priamo online sledovať dianie a identifikovať nelegálnu činnosť. Táto kauza Gorila sa teraz vďaka tomu škandálu vlastne stala ako keby meradlom práce polície, takým neuveriteľne dôležitým prípadom, ktorý si myslím, že si nemôže nikto nedovoliť aspoň vytvárať dojem, že vyšetruje. Je podľa vás dôležité, aby sa tento prípad vyšetril? V čom je tá nielen symbolická, ale aj reálna dôležitosť toho, aby tento prípad niekedy bol uzavretý s nejakým konkrétnym výsledkom, alebo je vôbec? Sú aj iné prípady, ktoré by bolo potrebné vyšetriť. Možno sú aj spoločensky nebezpečnejšie, ak chceli tento prípad. Čiže je to dosť miesta na vyšetrovanie, ale bolo by vhodné, aby trestný proces, kde treba hľadať naozaj úprimne, že je s veľkým obťaž, aby sa už teraz s odstupom času bude môcť povedať, že kto je podozrivý alebo vinný dokonca v týchto procesoch. Preto, keď som ja bol policajný prezident, tak sme sa vyslovne kategoricky nezamerali len na objasňovanie tohto prípadu, ale sme sa zameriavali aj na monitorovanie osôb, ktoré v tomto prípade figurujú, že aktuálne či náhodou nekonajú tak, jak konali počas tých situácií, ktoré sú opísané v kauze Gorila. A aktuálne by sme ich zadržali pri konkrétnych trestných činnostiach, ktoré sa vtedy páchajú. Nie je to tak, že keďže je to už starý prípad z roku 2005-2006, o ktorom vedel vtedajší premiér Mikuláš Dzurinda, následný premiér Robert Fico, vedel o tom bývalý prezident policajného zboru pán Kulich, vedel o tom SIS, vedel o tom množstvo vysoko postavených hráčov, že za tie 4 roky finančné skupiny a ľudia okolo tohoto prípadu urobili vlastne už všetko preto, aby zamietli stopy po sebe. Dá sa tam naozaj reálne ešte vôbec niečo dokázať? Možno sa dá. Dúfam, že dá. Urobili sme také operácie, vďaka ktorým by sa to dalo. Preto som aj informoval pána Gašpara, kde sme sa v určitých momentoch dostali a ak budú chcieť, môžu v tom pokračovať. Tom, nie je to tak, že všetky stopy boli už zametené? Sú to predsa obrovské finančné skupiny s obrovským kapitálom, s plejadou právnikov, čo si mohol teraz ty okúsiť práve pri a tom, ako podnikali právne kroky proti vydaniu tvojej knihy. Sú to ľudia, ktorí často majú naozaj o mnoho väčšie zdroje a kontakty ako polícia, ako možno štátne úrady, ktoré sa snažia proti tým stáť. Nezamietli už všetky stopy? Myslím si, ako peniaze nie sú všetko. A vidíte, že možno veľmi, veľmi pixely, ale celý ten čas nevedeli prezentovať jedného dôvodhodnosť zdroja z tajnej služby alebo z policií, ktorý hovorí, že to je celý nezmysel a že všetci sme chudáci, lebo sme uverili jedného veľkého spavodajského hru. Tak ani jeden človek to nehovorí. Tak nevedie to kúpiť. Nevedie kúpiť pravdu. Vidíme, že oni aj možno trpia zle úsudok. Lebo namiesto toho, že potichu by upratovali Gubeníkova niekde, jej dali naspäť na čele FN a išli predať tí istí majetky, čo chceli predať Gorile. Napriek tomu, že vedelo sa, že o tom píše knihu, tak oni dopúšťajú takéto ťažké politické chyby. A poslednú vec je, že verím, že nevedia zametať tie finančné stopy. Predsa peniaze nechá po sebe stopy a vieme napríklad, že HM Invest, možno to znamená Haščák Malcharek Invest, to je spoločnosť, ktorý vlastní dom, v ktorom býva pán Malcharek. Má základné imanie 300 milión korún, ale v roku 2007 mal na účet 2 miliardy korún. No, odkiaľ sú tu peniaze? Koho sú tu peniaze? Tak myslím si, že tie finančné stopy, tam je možno bez nakopaní. A keďže vieme, že oni dopúšťali takýto blbý, akože brutálny chyby,
a nechali po sebe stopy, tak myslím, že stále je tam nádej, aby sme nakoniec vedeli aspoň, aby sme aspoň dostali takú obraz postavené z nepriamých dôkazov, ale také obraz, ktorý bude presvedčiť každý usudzujúci človek na Slovensku, že predsa sa to tak stalo. A i keď možno to nestačí na súdny verdikt, a neviem, čo by mohol stačiť na súdny verdikt, ale pre nás to bude postačujúce, aby sme vedeli, že áno, tak to bolo a z toho robí nejaký záujem. Pán Spišer, vy ste tiež hovorili o tom, že máte nádej, že by sa niečo podarilo zistiť. Nie je táto kauza trošku aj takou pascou, že nikto si vlastne nebude môcť dovoliť od nej cúvnuť, ten tým sa naďalej posilňuje. Neviaže to vyšetrovanie príliš veľké kapacity? Nemôže sa stať to, že popri tomto vyšetrovaní jedného jediného prípadu, ktorý má takú pozornosť, nám unikajú v súčasnosti alebo unikajú polícii mnohé iné? Neviaže to príliš veľa ľudí? Neviaže. V tom čase, keď ten tým bol zostavovaný, tak bol zostavovaný patričným množstvom ľudí. Samozrejme, že tí ľudia museli svoje spisy odozdať iným, ale v podstate dôležité je rozdeliť prácu tak, aby niektorí neboli príliš zaťažení a aby to nezamedzilo ďalším aktivitám polície. Ešte máme asi zhruba pár minútiek na našu debatu a potom by sme ju radi otvorili aj vám, takže môžete si už pripravovať otázky. Máme tu mikrofón, ktorý je k dispozícii, ale ešte pár otázok si dovolím. Krátko po prepuknutí tej kauzy nastala naozaj obrovská debata. Rôzni aktéri v spoločnosti riešili to, kde zlyhali. Riešili to médiá, ktoré museli čeliť tlaku verejných otázok o tom, prečo tento spis nezverejnili skôr, prečo si nesplnili svoju úlohu. Ja mám však pocit, že politické špičky a polícia takouto reflexiou neprebehli, alebo naozaj neboli vystavení tomu istému tlaku. Prebehla vôbec podľa vás na úrovni štátu a štátnych orgánov nejaká reflexia, čo nás mala gorila naučiť, alebo čo tieto orgány mala naučiť a zmenilo sa niečo v týchto orgánoch na základe tejto kauzy, alebo vôbec nič? Zmenilo sa to, že sme museli zmeniť taktiku vyšetrovania. Nemohli sme to robiť tak, jak sme to robili, lebo už verejnosť sa pýtala, demonstrácie, novinári, čo robíme. Museli sme zmeniť taktiku na otvorené vyšetrovanie, kde už dielčie informácie, ak nejaké sú, tak pán minister sa mi tam niečo povedal. Nemohli sme sa tváriť, že nič nevieme, nič nerobíme. I keď toto by možno viedlo úspešnejšiemu vypršeniu celej situácie. A napriek tomu výsledok toho je, neviem, čo by sa tam mohlo, možno to, že sme všetci boli odvolaní, čo sme riadili policajný zbor. No práve to je moment, na ktorý sa, ktorému sleduje moja posledná otázka. Mnohí ľudia naozaj museli z vedenia polície odísť, a nielen z vedenia polície, ale z mnohých iných úradov, pretože boli politicky vymenení, bez akéhokoľvek dôvodu. Nie je toto najdôležitejší signál, ktorý dostávajú ľudia pracujúci na polícii, prokuratúre, v rôznych iných úradov, že vždy po výmene vlády príde k zoťaťu hlav? Kto normálny potom môže zostať pracovať v takýchto inštitúciách? Vy ste priamým dôkazom toho, že už druhýkrát ste v podstate opustili políciu. Predpokladám, že tretíkrát by ste asi nezobrali tú istú políciu. Jedine za tých podmienok, že by už naozaj som videl, že tá koalícia, ktorá vznikla z volieb, ľudia, ktorí ju predstavujú, naozaj majú vôľu poctivo, svedomite bojovať proti korupcii a zločinu nielen deklaratórne, ale aj fakticky. Aby sa zastali človeka, ktorý proti tomu nastavuje sám seba, svoju kožu, čo sa v tomto prípade veľmi nestalo, lebo jediný, ktorý sa ma oficiálne zastal, bol minister Lipšic, ale žiadny iný politik sa nepostavil a nepovedal, že táto polícia teraz je dobrá, alebo dobre to robia, skôr negatívne analýzy boli. Skôr tí politici uverili fámam, že všetkých odpočúvame, nejakých 40, že odpočúvame. Sami seba strašili, aby
sme boli nepriatelia politikov a nie tí, ktorí chceme v prospech dobra odhalovať zločin. Ale keď si zoberiete, že by existoval nejaký čestný, fundovaný policajt, ktorému naozaj záleží na tom, aby robil svoju prácu dobre, aby vyšiel, dá sa vôbec v takomto prostredí pôsobiť? Dá sa vôbec žiť s tým, že každé 4 roky môže prísť o prácu? Koľko, aká je potom reálna situácia v policajnom zbore? Koľko je tam takýchto ľudí a koľko je tam ľudí? Existuje v policajnom zbore, teda v pozíciách policajtov, taká autocenzúra, to treba priznať, že ak vyslovene není nútený rozkazmi konať aktívne, tak sám vycíti, že toto môže mať negatívne dopady, tak radšej sa do toho nebude púšťať, aby náhodou potom niekedy mi to niekto nevyčítal. Toto existuje, preto lebo funkcionári sa menia a najlepšie je byť len taký nenápadný. Veľa nenápadných ľudí aj v tajnej službe, aj v policajnom zbore prechádza od roku 1993 až po súčasnosť a stále sú tam, stále sú dobrí, lebo vedia, čo asi teraz by mal napísať, čo povedať, aby to súčasné vedenie to vnímalo ako super pozitívne. Čiže toto v každom človeku je, ktorý nemá iné živobytie, len to, čo robí, pôsobiť tak, aby mu to neurobilo problémy niekedy v budúcnosti. No preto, lebo není garantovaná profesionálna kariéra policajta, toto sme chceli zmeniť zákonom o kariérnom postupe policajtov, že len podľa výsledkov, podľa dosahovanej práce, kvality a kvantity tej práce by niekto bol povyšovaný do funkcií a nemohol by byť odvolaný, ak to hodnotenie je pozitívne. Lenže voľby nám toto zmarili a predčasne sme ukončili svoje pôsobenie. Nie je to tak, že politici s týmto vlastne rátajú, že v tých inštitúciách zostávajú práve takíto nemastní, neslaní ľudia? Nie je to tak, že okrem vládnych koalícií, tu máme veľkú koalíciu medzi finančnými a politickými záujmami, ktorá dokáže svojou silou a svojimi kontaktmi a svojim vplyvom na nominácie na najvyšších miestach v podstate zagarantovať, že nič, čo oni nechcú, sa v skutočnosti nevyšetrí? No, je to tak, lebo nadriadený, ak chce niečo ututlať, tak stačí, keď sa na podriadený na to neinformuje. Čiže nechá, nech robia. Tvári sa, že však oni sú zodpovední, oni to mali, nezasahoval som im do toho a k ničomu sa nedopracovali, tak je to ich problém, nie môj. Priestor na vaše otázky. Mikrofón je tuto k dispozícii a tam je asi prvá z nich, hore. Bude to asi chvíľku s tým mikrofónom trvať? Nech sa páči. No, dobrý deň. Ja mám otázku na pána Spišiaka už. Dlho mi vrtalo, môžeme zaujímať aj niektorí ľudí, ktorí sú tu. Nemáte strach o svoj život? Nie, nemám strach o svoj život. Je zaujímavé, že sa pýtate, lebo my keď sme sa včera večer síce nepripravovali na túto debatu, ale stretli sme sa večera voľne sme debatovali, tak som nikdy nevidela ešte predtým pána Spišiaka takého relaxovaného a usmiatého, ale teraz sa vám ten úsmev stratil. No, o svoj život ani tak strach nemám skôr. Keď som mal niekedy strach, tak to bolo z vymyslených, diskreditačných, dehonestujúcich rôznych kombinácií, ktorých bolo strašne veľa vykonstruovaných proti mne. Toto je oveľa horšie, lebo potom človek sa musí hanbiť, alebo cítiť sa nepríjemne pred ľuďmi, že vlastne čo je za človeka. Potom už jednoduchšie jedného radšej zabijú. Aspoň bude hrdina za vraždenie. Ešte, aby som to dopovedal raz, viackrát, ale konkrétne raz sa mi stalo, že som bol na služobnej ceste v zahraničí a volali mi zo Slovenska, že dostali informáciu od tajnej služby, že ma chcú dať dole.
a že kedy príde lietadlo, aby ma chránili a tak. A ja som nerozumel, ja som bol vyplašený, že tá tajná služba zase vykonštruovala niečo, čím ma chcú dehonestovať, diskriminovať. A som bol nervózny, že čo zase mohli vymyslieť. A potom, keď mi už nechcel to povedať do telefónu ten kolega zo Slovenska, ale už keď videl, že to nechápem, tak mi povedal, že jednoducho ťa chcú zavraždiť. A vtedy mi odľahlo. Viete čo, ale bohužiaľ toto nie je téma našej debaty. To stane naozaj priestor, lebo táto debata je o polícii, o vyšetrovaní orgánov, či v trestnom konaní a predpokladám, že ani jeden z mojich hostí... A chcem sa vás spýtať, že sa tam neskrývajú nejaké ďalšie hodiny, keď sú tam obrovské peniaze, finančné skupiny a zaujímavé. OK. Ďakujem. Takže skrývajú sa v dôchodkovom systéme nejaké tak ďalšie hodiny? Tak sa podarilo identifikovať určitý pokus o zmenu zákona v prospech nejakej finančnej skupine. Určite, že nejaké koncepcie sú vymyslené aj v tomto duchu. Ale keď už sme pri tých dôchodkoch, tak obrovský problém je s vysluhovými dôchodkami policajných a bývalých policajtov. Kladú sa otázky, že či máme na to nárok, prečo práve policajti dostávajú tie vysluhové dôchodky a že či to treba zrušiť, alebo netreba zrušiť. Tak. Podľa mňa to netreba zrušiť, lebo policajt, veľa policajtov poctivých a svedomitých nemôže si kvôli svojej práci zarábať, nemôže sa angažovať, nemôže robiť nič, len byť policajtom. A v prípade, že robí poctivo tú svoju prácu, tak potom, keď ju skončí, je na tom pôchodku, alebo mimo polície, tak ho akurát len čaká veľa nebezpečenstva, lebo výsledok policajnej práce je ťažko pozorovateľný, jak napríklad výsledok inžiniera stavbára, že vidí budovy alebo to, čo urobil. Výsledok policajnej práce je odsúdený väzník vo väzniciach. A to každý jeden výsledok je potenciálny nepriateľ, ktorý rozmýšľa v tej base deň čo deň, že vďaka komu je tam. Čiže policajtom som hovoril, robme tak, aby aj ľudia uznali, že máme nárok na ten dôchodok, lebo sme pre ten štát a pre ľudí veľa obetovali a ten štát by sa mal o nás potom postarať, keď s tým skončíme. Nie len žobroniť a protestovať, jak odborári, že to není dobre zrušiť, ale vlastnou činnosťou dokázať, že si to zaslúžime. A neviem, či sa nám to podarilo, zrejme asi nie, ale... Tom, chceš niečo dodať k tejto otázke, či sa gorily skrývajú aj v dôchodkovom poistení alebo finančných záujmoch? Nie? Dobre, tak poďme ďalej. Máme kam otázky? Ja mám dve otázky. Jednak mi napadá souvislost v Čechách, co se stalo s poslancem Davidem Rátem, a to už bylo naznačeno, že jaký by byl alternativní scénář, kdyby se po případu nemluvilo, neinformovali by se na řízení, zároveň by se získala nějaká oprava z kredibu, nějaký státní zástupce, to je ta první otázka. A ta druhá, že v případě, že byste byli, to zkusíme představit, zástupci Penty, jak byste reagovali na takováto obvinění, to je jenom čistě ze zájmu. No, kdo půjde první? Keby ste boli zástupcovia Penty, ako by ste reagovali na takéto obvinenia voči sebe? Tak ak by som bol zástupca Penty, tak by som robil to, čo robí teraz Penta. No, v podstate oni sú investori. Získali finančné zdroje svojim podnikaním od začiatku demokratického zriadenia a chceli investovať, privatizovať a podnikať. A robili všetko preto, aby sa im to podarilo. Tom, chceš niečo dodať? Ejme.
Raz sme sa stretli s Haščákom u Ernesta Valka. Neviem, prečo vyprávame práve Valka, ale Haščák mi hovoril, že je to absolútne vymysel, ale že poďme niekedy na víkend na nejakú chatu a ja vám vysvetlím, že všetko od A po Z môžeš pýtať hocičo, ale nikdy k tomu stretnutí nedošlo a vôbec prestali komunikovať. A nechápem, prečo zvolili taký stratégiu, lebo keby niekto mne obvinil z niečoho, a ja som presvedčený, že ten človek buď klame, alebo je pomýlený, tak ja by som s ním snažil komunikovať, že čo robíš, ako... ale ani raz nebolo, ja som im volal, že môžete byť si istí, že ja som to nedal na internete, ale oni mne nikdy. A tomu je mi zvláštne, lebo to je alfa omega, zvládnutí takéto kauzové komunikácie. Chcete reagovať ešte na tú prvú otázku, že keby sa o prípade Davida Ráta nehovorilo, aký by tam bol alternatívny scénar? Neviem, tu len možno by som zvukom povedal, že obdobný je až tak vypuklý prípad, aj naša polícia zadokumentovala so zástupcom šéfa BUC v Nitre. My sme mali ten príklad zadokumentovaný ešte pred voľbami, sme navrhli prokurátorovi pustili návrh na podanie obžaloby, ale prokurátor v tom čase povedal, že ešte to není ukončené, ešte treba niečo dovyšetrovať, ešte nejaký dôkaz mu tam nesedí, tak sme neúspeli. Záhadným spôsobom po voľbách vyšetrovateľa predložili ten istý prípad a vtedy už to bolo v poriadku. Tak poďme zobrať ešte jednu otázku, poslednú. Áno, tu je celá otázka na pána Spišiaka, neviem, či pozná odpoveď, ale mňa by zaujímalo, kto nariadil polícii útok proti demonštrantom protestu Gorila 9.3. Ešte máme jednu otázku, tam úplne vzadu. 9.3. pred parlamentom. 9.3. to ktorá demonstrácia to bola? Bola Gorila 6. Pokiaľ vás to chcete pripomínuť, môžem vám v stánku Pravej demokracie premietnúť videozáznam. Treba až dneska 20.30 ľudne príte, primietneme vám za ideo záznam a možno si spomínete. Možno ja by som si trošku dovolila toho vstúpiť kolegovi. Bola som účastná nejakým protestom organizačnom týme. Ja by som chcela takto zostúť počasť vás, pán Spišek, odpovedať, že či to bol naozaj adekvátny zákrok policie voči občanom, nakoľko sa jednalo predvolebnú noc. Nie už to bolo akokoľvek, že sa tam tí ľudia dostali až k parlamentu. To je taká prvá vec. A druhá, možno taká podotázka aj na pani Vien, aj na pána Nikolsona, že ako vnímate to, že na druhý deň o tom médiá skoro neinformovali, alebo minimálne, nakoľko teda hlavný headline boli voľby a horenie krásnej horky. Ďakujem. Pán Spišek, chcete začať? Tak po tým útoku, no po tým útoku, pokiaľ... ...zákonu dal veliteľ opatrení, ktorý sa nachádza tam na mieste činu. Samozrejme, po predchádzajúcich poradách, že kedy je tá situácia, keď treba zakročiť proti demonstrantom. Len naozaj treba povedať, že v tom prípade sa už nejednalo až tak o demonstrantov proti gorile, ale jednalo sa tam výtržníkov, ktorí silou mocou chceli spôsobiť nejakú výtržnosť a vyprovokovať policajný zbor nejakým problémom. Áno, ja som videl rôzne videá z toho záberu, až aj naše zábery a dokonca novinári, preto možno, že novinári sa niečo povedlo, aj z Markízy, aj z televízie slovenskej prišli a ponúkli nám ich zábery, ktoré dokazovali to, že policajti oprávnene zakročovali proti vagabundom v tých konkrétnych prípadoch. Čiže nám oni poskytli informácie, aby sme vyšli žiadali. Ja si dovolím to uzavrieť, pretože už naozaj prekračujeme čas, ktorý je vyhradený pre túto diskusiu. Najvyššie si myslím, že to na tomto mieste nerozsúdime.
a že to by si vyžadovalo naozaj nejakú poctivejšiu reláciu, kde by boli prezentované fakty a dokumenty a boli by tam, bol by tam priestor pre všetkých zúčastnených. Ja iba veľmi krátko za mňa, necítim sa, že mám v tejto chvíli dostatok informácií na to, aby som sa k tomu vyjadrila, čiže ja sa k tomu nebudem vyjadrovať. Tom, neviem, čo ty chceš povedať. Je veľmi jednoduché, že ani ja neviem, nevidel som tie videozáznamy, ale pri každej týchto demonstrácie boli tam určitý element, tak si prešiel cez DAO, si to cítil, alkohol, proste mladí ľudí, ktorí tam len čakali na moment, keď budú môcť hádzať kocky na policajti a oni nemali to tam hľadať a je to veľmi ťažké byť radový policajt a stáť tam proti takýto gaunerov. Tak. A nevidel som ten zásah, ale plný to, že mi týmito policajtmi teda bali, že oni to, čo ja som videl, že robili svoju prácu dobre a poctivo. Ak máte akékoľvek ďalšie otázky na Toma Nicholsona, tak by mal byť prítomný v dobrej kaviarni v nadácie Pontis, kde má k dispozícii jednak informácie o svojom občianskom združení a môžem vám povedať, čo chystá do budúcnosti. Tom, kedy konkrétne budeš v tej kaviarni? Idem tam teraz a to bude vám stáť jedno pivo, ak chcete. Dobrá kaviarni je situovaná pri najtanečnom dome, takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste s nami tu dneska boli. Ďakujem Jaroslavovi Spišiakovi. Spišiak, všetko dobré, všetko čo plánujete so svojím životom? Ešte mi to nedá, musím reagovať na tie otázky. Jasne, nie všetko je super, čo polícia urobí, ale pri tých demonstráciách gorily sme sa maximálne snažili pôsobiť tak, aby sme umožnili demonstrantom demonstrovať a aby sme ten hnev tej ulice neotočili voči polícii, ktorá ich určite neumožní tam prejaviť svoju vôľu. To bolo veľmi napínavé, lebo naozaj sa tam medzi nimi vyskytovali živly, ktoré nechceli, ale aby som to urýchlil, ten základ, čo hovoríte, že tam deti v obedlejších uliciach dávali piť alkoholické nápoje, aby sa posmelili, aby potom išli provokovať a aby policajný zbor bol ten, ktorý bije deti. Takže to, alebo aj tehotnú ženu zinscenovali, ktorá sa tam postavila, že tučíme tehotnú ženu. Ale pán Spišek, nechajme to už tak. Nechajme to, nám to nechajme. Vynesú z tohoto podľa, bohužiaľ je to veľmi ľúto a bola by som nekorektná, lebo už nemôžem nechať reagovať ľudí, ktorí tam boli a nie je spravodlivý, ale nie je spravodlivý moment, kedy by sme to mohli zastaviť. Takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, že ste mi dali cestu. Nech to všetko dopadne, tvoj, tvoj, tvoj. Zaujímavý Fair Play sa tiež rozlúčim a prajem vám krásnu pohodu ešte.